Košičania sa však znova dostali do útočného pásma. Gól! Vladimír Dravecký po prihrávke. Stará Grona otvára skóre. V 34. minúte 1-0 pre Košice. Využitá presilovka. Košičania čakali od prvého zápasu konečne na využitú presilovku. Vladimír Dravecký strieľa svoj tretí finálový gól a otvára skóre v 6. finálovom stretnutí. Gronová prihrávka a strela z prvej nechytateľná pre Pavla Rybára. Stanislav Gron zatiaľ vo finále bez gólu, ale s 5. asistenciou. Na druhej strane to aj Dravecký výborne trafil na to, že to vystrelil z jednej. Tá strela išla presne na centimetr k tyčke a tamto palo Rybár. Ísť do voľného priestoru. Lipiansky manévroval. Vajc sa mu snažil prihrať a bol to Ľubo Vajc, ktorý napokon oslavuje gól, pretože od Andrašovského išiel puk za Hudáčkov chrbát. 36. minúta a 12. sekunda. Stav je vyrovnaný. 1-1. Ľubomír Vajc, najproduktívnejší slovanista play-off. Ale tento gól určite treba pripísať aj na Lipianského konto. Lipiansky prešiel s pukom od svojej modrej čiary až do útočného pásma a tam už to prihrával Ľubovi Vajcovi na stranu, ktorý mu to síce chcel vrátiť, ale na pol cesty si to vrazil do brany. Zrejme asi naozaj Dušan Andrašovský. Áno, je to tak. Aj s brankárom. Jednoducho ten pohyb už bol nezastaviteľný. Puk sa teda dostal až za bránkovú čiaru, áno. Tá Draveckého strela bola však veľmi presná. Teraz to bola žrtka. Alebo gól, bude sa telefonovať. To bola rana ako z tela. Myslím, že Andrašovský pálil. A pravdepodobne puk vypadol z vnútra bránky. Tu je to ešte raz. Napriek tomu, že rozhodca bol veľmi blízko, nedokázal určiť, či gól, teda či to bol gól, alebo či to bola žrtka. Z tohto pohľadu ťažko povedať. Možno tento. No, ťažko povedať aj z tohto pohľadu. Možno ten horný by napovedal viac. Ten má Dalibor Beniač v dispozícii ako videorozhodca tohto stretnutia. Šéf rozhodcov sa môže teda pozerať aj na tento záber. Pozrime si ho ešte raz. O chvíľočku príde strela. A je to gól. Je to gól. Košice budú vyhrávať 2-1. Myslím si, že aj Pavol Rybár si je vedomý toho, že puk už bol za jeho chrbtom a nie na žrtke. To bola dokonca zadný rám. Je to tak. Puk bol jednoznačný bránke. Tam nie čo protestovať. Je to tak. Tento pohľad znova iba potvrdzuje to, čo sme videli z toho horného. Od zadnej konštrukcie mal platiť samozrejme. Vtedy videorozhodca ešte neprišiel so svojím výkladom situácie, pretože hlavne rozhodca ho okamžite neuznal po dohovore s Čiarovým, ale teraz už by sme sa mali možnosť dozvedieť definitívny verdikt. Diváci v hale, všetci stoja zo svojich stoličiek a čakajú na to, ako tento muž rozhodne.
Je to tak. Košičanov, Skokan zabrzdil pohyb pre Kováčika, ale Puk vybojoval, je to gól, 2-2. Tečovaný Puk. Jedného z Hunovcov, Richard, myslím, že Robert Huna to bol, ktorý tečoval Puk. A začína sa tak povedať doznova. 44 minút a 14 sekúnd uplynulo zo zápasu a tá tretia narýchlo poskladaná formácia dokázala vyrovnať stav. Veľmi jednoduchá akcia, rýchle nahodenie na bránku a skvelý teč. 25-ročný, jeden z trojice Hunovcov v tomto finále. Tabaček prenikol od modrej čiary až za bránku. Prihráva Šachlovi, nedal to, teraz áno. Petr Šachl dostáva Košice znova do jednogólového vedenia. Jan Tabaček s gólovou prihrávkou. Pavol Rybár ešte prvú možnosť Petra Šachla dokázal vykryť, ale následnú dorážku, o ktorých sme hovorili, o týchto dorážkach, už nemohol prikryť, pretože Puk poskakoval tesne na bránkovej čiare a Šachl to dorazil. Pozrite sa, ako Tabaček poprvýkrát v tomto stretnutí na návšteve až za bránkou. Šachl na druhý pokus už prekonal Pavla Rybára. Po tretíkrát inkasoval slovanistický brankár, po tretíkrát vyhrávajú Košičania o jeden gól. Bola to obrovská chyba ľavého obráncu Slovana, ktorý úplne odišiel, on tam vôbec nebol. A potom to bola žrtka pri prvom pokuse Šachla. A najprv žrtka a potom to Šachl sám aj dorazil. Sersen. Vyhral Buli. Grón okamžite štartuje dopredu. Bartoš môže ísť sám. Bartoš dáva štvrtý gól. V 52. minúte Peter Bartoš zvyšuje náskok Košíc na 2 góly. Trojca obratu v predchádzajúcom košickom zápase. Kapitán Peter Bartoš teraz profitoval z vynikajúcej orientácie Stana Gróna, ktorý mu ponúkol Puk ako na striebornom podnose znova do otvorenej obrany Slovana Bratislava. Tam znova chýbal obranca. Richard Huna sa snažil dostiahnuť Petra Bartoša, ten pomedzi betóny stanovuje stav na 4-2. Toto, čo ponúkli v týchto dvoch šanciach, v týchto dvoch góloch slovanisti. A znova to bol Sersen, ktorý unikol zo svojej pozície. Robert Huna. Tá prihrávka nebola presná na Richarda Hunu. To bola nebezpečná situácia pre Hudáčka. No, myslím, že Slimák sa nezachoval práve najšportovejšie. O 2 hlavy nižší Robert Huna padol na ľad po jeho zákroku. Predtým ale Robert Huna tam štukol do brankára a to sa tiež nerobí. Ale pokračuje pestný súboj Kováčika so Slimákom. Ročný Slimák je teda riadne nabudený. Myslím si, že títo dvaja hráči toto finálové stretnutie už nedohrajú. Nie a nie oddeliť
týchto dvoch kohútov od seba. Jozef Kováčik a mladý Slimák sa dostali do pesného súboja, ktorý sme vo finále nevideli. Tu sa to všetko stalo. No, Robert Duna vrazil do udáčka, okamžite schytal náraz zozadu od Slimáka, ten ide na trestnú lavicu. A tu je Jozef Kováčik. Finále sa predĺžuje zásluhou aj takýchto situácií, ktoré sú v play-off často vídané. Samozrejme tie obrovské emócie sa nedokážu udržať. Takže dostali iba po 2 minúty. No a Slimák samozrejme po tých úderoch do príľby Jozefa Kováčika si mohol aj sám ublížiť. Antonín Staviaňa. Zatiaľ mu titul slovenskej extraligy uniká. Proti Slovanu Bratislava so Trenčínom neúspel vo finále. A je dosť pravdepodobné, že neúspeje ani v tomto finále proti Košiciam už na slovanistickej lavičke. Ale ešte je dostatok času na to, aby tieto slová nemuseli platiť. Tu je obrázok ako vystrihnutý z agentúrnych obrázkov z NHL. A ako som predpokladal, Slimák potlapkávaný svojimi spoluhráčmi už odchádza do kabíny, podobne ako aj Jozef Kováčik ho bude nasledovať do tej slovanistickej. Do konca zápasu obaja kohúti, to pri takýchto bitkách, keď sa zhodia rukavice, už je pravidlami napísané. Rozhodcovia si s kapitánmi Bartošom a Vajcom ešte ujasňujú počet trestných minút. Kraveckému a späť ku Grmanovi. Tabaček, obliehanie slovanistickej bránky, hľadanie výhodných pozícií, je to tam. Vladimír Dravecký v čase, keď naskočili dvaja vylúčení hráči na ľadovú plochu, skóroval po 5. krát a Košičania vyhrávajú o 3 góly. Myslím si, že už je naozaj rozhodnuté v tomto prípade. 3 góly za 5 minút. To by bol riadny husarský kúsok zo strany Slovana. Slovanisti už smutne krúžia na ľadovej ploche so sklonenými hlavami. Naopak Košičania môžu po tejto využitej presilovke druhej v tomto stretnutí pomaličky oslavovať. Draveckého podobná situácia ako pri prvom góle, keď dostal prihrávku z rohu ihriska, okamžite z prvej do toho vzdialenejšieho rohu bránky. Po ľade okamžitá strela našla úspech. Bolo to ale pomedzi chrániče, z tohto pohľadu to bolo zreteľné pri premiestňovaní Pavla Rybára. Bola skulinka medzi jeho chráničmi a práve tam zapadol puk. Áno. Ale bola to rýchla strela z prvej. Odpočítavanie sekúnd. Rostislav Čada sa dočkal slovenského titulu. A je koniec. Košice, ktoré sa počas sezóny trápili, načasovali formu absolútne presne na finálovú sériu.
4-1 Poprad, 4-1 Martin, 4-2 Slovan. To sú série HC Košice v play-off. Tí, ktorí videli košický tým v priebehu sezóny, určite neverili tomu, čo sa teraz deje. Alebo nemohli predpokladať, že sa takéto niečo udeje. Slovan kráľoval v základnej časti, absolútne dominoval, neprehral 2 zápasy po sebe. To, čo sa v lani darilo Košiciam v základnej časti, teraz dokázali alebo preukázali slovanisti. A lenže v play-off vo finálovej sérii nedokázali zúročiť výhodu prvých 2 stretnutí na vlastnom ľade a dovolím si tvrdiť, že tie 2 prehry Slovan odsúdili do roli porazeného mužstva vo finále. 95, 96, 99, 2009 a 2010. To sú roky, keď sa na východe Slovenska oslavuje titul. Po Trenčíne dvakrát získal titul práve košický tím znova. V 97. to bol Trenčín, nasledoval prvý titul pre Slovan a v 99. tretí pre Košice. Slovan Bratislava v roku 2000. HKM Zvolem získal svoj jediný titul v roku 2001. Slovan následne dvakrát triumfoval v lige. Sériu bratislavského Slovana preťal Dukla Trenčín v 2004 roku. V 2005 Slovan zaknihoval svoj 5. titul, Žilina v 2006, dvakrát Slovan 2007, 2008 a teraz dvakrát HC Košice 2009 a 2010. Pán tréner, je tu veľa detailov, ktoré rozhodli o tomto zápase. Skúste, čo podľa vás bolo najdôležitejšie, že toto finále nevyšlo vo váš prospech? Tak když se mám bavit o celé sérii, tak nám se v sezóně povedlo jenom jednou prohrát 2 zápasy po sobě a to tady v té finálové sérii a to nás stálo možná titul. Dneska tam byla obrovská touha, 2krát jsme vyrovnali, ale prostě už jsme byli potom tak zdecimovaní, byla tam chyba vzadu, domáci to zvrátili ve svůj prospěch a už to udrželi. Boli tie prvé 2 zápasy, ktoré ste prehrali na domácom ľade, ktorého ste sa aj obávali, také dosť zlomové v tejto sérii? Tak my jsme měli 2 zápasy, kdy jsme šli do vedení a doma Košice to otočili. Bylo to doma, my jsme šli, otočili jsme výsledek a dostali jsme 2 kontry a to samé ještě ty zápas tady, kdy jsme vedli a domáci to otočili. Bohužel takový je spolu, takový je hokej. No, povedlo se jim to. Ja viem, že je skorá otázka, ale čím to, že Slovan tak strátil tú víťaznú fazónu, jednak zo základnej časti a potom aj z play-off? My jsme hráli celou sezonu na nějaké hranice možností, uhráli jsme spoustu bodů v té základní části, ale jestli jsme 6krát prohráli, to play-off je nevyspytatelné, byla tam velká pauza a žádná struna nevydrží napnutá 12 měsíců, prostě byli jsme v určitý moment trošku krok pozadu, domáci chytili formu pravý čas, vytrápili se, já nevím, 4-5 měsíců, ale teďka v tom závěru se jim to povedlo. Bude vás táto prehra vo finále ešte veľmi dlho mrzieť? Osobne myslím. Každá porážka mrzí. Ďakujem za rozhovor. Oslava košického titulu. Košičania teda tak ako v lani triumfujú v Extralige. 17. januára prehrali doma so Skalicou. Odvtedy prehrali už iba jeden jediný krát práve so Slovanom vo finálovej sérii. Po tom inkriminovanom zápase došlo k radikálnemu rezu v hráckej šatni. Odišli 4 hráči. Skúsený, dokonca aj kapitán Juraj Fajt. Ten, ktorý bol hlavným činiteľom alebo jedným z tých hlavných činiteľov pri minuloročnom titule. Napriek tomu Košičania sa zomkli a možno práve ten radikálny rez naštartoval, nabudil Košice do víťazného rytmu. A čo je zaujímavé, Košičania
verili na začiatku sezóny mladému Hudáčkovi, ale práve pri tých ťažkostiach, ktorými prechádzali, angažovali Jana Lašáka. Ten sa stal jednotkou do reprezentačnej decembrovej pauzy. Po nej odišiel do Ruska a všetko ostalo na Hudáčkovi. A Hudáček sa s tou pozíciou, ktorú mu v podstate Jan Lašák zobral, dopracoval, dovolím si tvrdiť, do reprezentačnej formy. O chvíľu teda budú dekorované mužstva. Vieme o tom, ktoré extraligu opúšťajú v budúcej sezóne. Bude o 2 mužstva menej v extralige. A vieme o tom, aké je medailové poradie. HC Košice, HC Slovan Bratislava a MHC Martin. Slovan v Lani stroskotal v semifinále v Skalici na domácom ľade. V tejto sezóne na ľade hostí na košickom ľade. Tibora Turana prevezmu všetci hráči strieborné medaily. Michal Sersen možno mal v tých momentoch Antonín Staviaňa na neho ťažké srdce, ale v tých vypätých chvíľach jednoducho sa stane chyba. A Slovan doplatil na chyby v obranej tretine. V tomto poslednom zápase dvakrát dokázal dotiahnuť stav do vyrovnanej partie a Košice napriek tomu dokázali odpor Slovana zlomiť. Po sérii prichádza aj stis rúk. Všetci tí kohúti, ktorí sa na ľade dostali do vzájomných potýčiek, si teraz môžu podať ruky. A slovanisti gratulujú Košičanom k titulu, ktorý asi nikto nečakal. Juraj Sikora, o ktorom som hovoril, teda po 3 tituloch v bratislavskom Slovane získava druhý v košickom mužstve. A už len jeden titul mu chýba k tomu, aby vyrovnal rekord Richarda Kapuša. Takisto jeden titul chýba aj Martinovi Kuľhovi, dnes zdolanému finalistovi. Košičania sa trápili aj v tejto finálovej sérii so zdravotnými problémami. Na dnes v podstate vytiahli z talóna Jana Tabačka, ktorý bol veľmi dôležitou súčasťou obrany HC Košice počas celej sezóny, ale vo finále odohral jeden zápas a keď sme sa ho tu predvčerom, keď Košičania vyhrali, pýtali, či ešte môže hrať, povedal, že keby sa hralo ešte mesiac, asi áno. A pozrite sa. Na tento už posledný zápas sa dokázal vrátiť na ľadovú plochu a Košičanom pomohol k tomu, aby v defenzíve trhliny zacelil. Aj Miro Lažo si podáva ruky tu v tejto hale, veľmi neobľúbený so všetkými Košičanmi. Miro Lažo mal fantastické play-off. 9 gólov dokázal streliť len počas vyraďovacích súbojov. A tu je bratské blahoželanie. Rudolf Huna určite prijíma s radosťou blahoželanie od svojich 2 mladších bratov v slovanistickom drese. A takisto od mladšieho brata Libora Hudáčka blahoželanie aj pre jeho staršieho brata Juliusa v bránke Košíc. Julius Hudáček možno bol tým dôležitým závažím, ktoré naklonilo Miskivák na košickú stranu. Braňo Konrád neudržal
Slovan v prvých dvoch stretnutiach do brány sa dostal Rybár, zatiaľ čo Hudáček kráľoval vo svojej bránke. Chytil fantastickú formu, mal obrovské sebavedomie, ktoré vyžarovalo z neho aj pri mnohých zákrokoch, aj po tých dohrávaných situáciách. Verili mu spoluhráči a to je pre brankára samozrejme to najdôležitejšie. Košičania po tom, čo prevezmú zlaté medaily za víťazstvo v Extralíge, si o chvíľočku budú podávať pohár, ktorý sa z nášho štúdia nad hracou plochou presunul už na ľad a čaká na svojich staronových majiteľov. Jan Tabaček takisto získal 2 majstrovské tituly v Slovane Bratislava, druhý v Košiciach. Je mnoho hráčov, ktorí oslavujú 11 z košického kádra z minulého roka. Sa tešia znova z majstrovského titulu. Rostislav Čada. Ten tu oslavoval zatiaľ iba víťazstvo v kontinentálnom pohári na Kavečianskej ulici na zimnom štadióne v Košiciach. Kontinentálny pohár získal so švajčiarským mužstvom a Košice, ktorému prirástli k srdcu a zdá viac ako jeho predchádzajúce švajčiarske pôsobisko, mu urobili radosť. V Slovane nedohral celú sezónu ako tréner, nahradil ho Zdeno Cíger, ten následne získal titul. Rostislav Čada sa vrátil do Košic. Po druhýkrát je pri svojom mužstve v Košiciach a je pri tom, ako Peter Bartoš zdvihne trofej nad svoju hlavu ako kapitán Košic. Peter Huževka odišiel zo Žiliny predtým, ako sa Žilinčania stali majstrami. Ale v Košiciach našiel 2 tituly, predsa len 33-ročný topolčiansky odchovanec. Andrašovský, dnešný hrdina. Najskôr v negatívnom slova zmysle, neskôr v tom pozitívnom. A Rudolf Huna prekonal zdravotné problémy aj vo finálovej sérii a prekonal aj svojich mladších bratských vyzývateľov. Petr Šachl vrátil sa do zostavy po zranení. Vo finále dokázal skórovať a Vladimír Dravecký, to je tak, ako znie jeho meno, Dravec. Vrátil sa zo zámoria, kde to skúšal presadiť sa do týmu Los Angeles. Nepodarilo sa mu to, vrátil sa do Košíc a môže oslavovať.